Hororový kvíz. Táto kamera v počítači fakt to dáva veľmi zle, chudetko, veľmi zle. No, dobre, v každom prípade ja takto budem, môžem mať takto? Môžem byť takto, Maťo? Ja si myslím, že môžeš, ak sa nikto nebude sťažovať, že bude ti kvôli tomu spať. Vieš čo, pálí ma tá lampička. No, dobre, v každom prípade, dámy a páni, na rozdiel od minulejška ma Matej presvedčil ešte aj na to, že celá táto invázia mojho súkromia bude trvať dlhšie a budeme mať normálne poctivé 3 kola. A takže by sme mali vlastne začať, pokiaľ to chceme stihnúť, tak do také hodiny a pol. Čo? Ideme na to? Bude 6 otázok na kolo a bude to viac menej o hororoch a o strašidelných záležitostiach. A Matej, piješ nejaký alkohol? Ešte nie, ale dúfam, že budem. Ja pijem obyčajný džús, chápeš to? Útoroček, čo si budeme hovoriť? Dobre, dámy a páni, ideme na to. Či počkaj, chceš povedať niečo z tej tvojej technickej stránky? No ja som chcel skúšať video, hárky. Ale to môžeme aj neskôr, nemusíme to riešiť teraz. Chcel som len vyskúšať. Chcel som vyskúšať ľuďom pustiť video, lebo som možno prišiel na to, ako to spraviť tak, aby to išlo na rozdiel od minula. Nie, super. Nie, prosím ťa. Ja som tento týždeň zažil dosť zlý stream na silných rečiach so Saifom, ktorý padol 3-krát či 4 a nevedeli sme nikdy, kedy sme online alebo nie, bolo to desivé. Prosím ťa, neskúšaj nič takéto. Manželka skúša, lebo mi to dala sviečku, aby som aj ja bol hororový, tak mi dala sviečku a dúfam, že mi nezhorí brada počas kvízu. Ja kvôli tomu som pustil tú lampičku, lebo začala byť príliš horúca. Dobre, dámy a páni, ideme na to. Prvá otázka v prvom kole, ktoré neuveríte, ale je hororové. Ja teraz, naučil ma Moško klikať si. Moško, sú tam už otázky? Počkaj, zatiaľ tam sú ešte len pravidlá, ktoré by si mohol ľuďom vysvetliť. Už sme ich povedali, poď ďalej. Poď. Prvá otázka v prvom hororovom kole, len prekvapivo hororové, čo si čakal. To hororový kvíz. Matej? Hop, áno. Je to tam? Je tam ešte len, že prvé kolo horor. Daj mi čas. Dobre. A prvá prečo otázka. Prečo to tak dlho trvá? Tak. Dobre, pýtame sa v prvej otázke prvého kola, ako sa volá tento hororový herec alebo hororoherečka. Jednotka, veľmi easy. Pýtame sa ináč, Matej, vidíš? Pýtame sa na ich naozajstné mená. Naozajstné mená tých hercov, nie postavy, prosím vás, naozajstné. Ako sa volá ten, čo som jednotku vám povedal. Ako sa volá dvojka, ako sa volá trojka a štvorku určite musíte poznať. Vidíš, kebyže sme teraz v klube, tak sa spýtam, že kto nepozná štvorku, zdvihnite ruky a mal by som interakciu. Čo mám teraz, Matej? Kúkam, nemám, pijem džús a mraštím sa do monitoru, ktorý na mňa svieti. Celý deň na mňa svieti táto vec. Rozmýšľal si niekedy, že by si zdal, že deň bez počítača? A vlastne, hej, koho sa ja pýtam? Dobre, dámy a páni, toto by ste mali vedieť. Čo? Ja ťa nevidím ináč. Čo? A to hovorili, že internet nám veci vylepší. Chápeš? No a vlastne, keď toto spomínaš, tak hej, ďakujeme vám veľmi pekne, naši zlatí kvízaci, že chodíte na Patreon a podporujete nás takto. Ste veľmi super. Je to úplne rovnaké, ako keby že sa stretávame v klube. Akurát vy vidíte mňa a ja nevidím vás. Moja celá radosť z interakcie z publika je malá ďubka v strede tohto laptopu. Dám si menšiu. Počkaj, možno mi to menej bude. Oh. Hororovo.
Ty si toto všetko zvládol, ty vole, toto je neuveriteľné. Mohli by sme všetci virtuálne zatleskať Matejovi Moškovi. On všetko toto... Virtuálne! Povedal som virtuálne, Kajka. Čo, nevieš virtuálne tlieskať? Vieš, ak sa to robí? Takto. Nikto virtuálne netlieska. Ináč, Kajka, zostan tam, to sa mi páči. Práve som mal ako keby publikum. Ježiš, to bol dobrý pocit. Toto bol tak dobrý pocit. Oh. No, môžeme ísť už na túto otázku preč? Či mám... Ja som toto hovoril. Ja som toto hovoril. Svet ešte nie je pripravený na tieto technológie. Už viem, kde je problém. Teraz už viem, kde je problém. Môžem vám to povedať. A zvuk. Toto som zvuk. Podľa mňa je toto jasné znamenie. V tomto momente prestane vypadávať zvuk. Už to povedal. Podľa mňa je toto je, Maci, podľa mňa jasné znamenie, že by sme sa mali vykašľať na tieto technológie. A mali by sme sa vrátiť naspäť, keď ešte nebol internet. Podľa mňa koronavírus nám poslali z hora, je jedno v aké horo veríš, na to, aby sme si uvedomili, že to nestojí za to tento internet. Pozri sa, ja som videl, ako ti vypadala tretina vlasov zatiaľ, čo si vyriešil tento technický problém. Give me five, Kajka, toto sa mi páči, ostaň tam. Ježiš, konečne, toto je pocit, ja si musím hladkať prsia, toto je neuveriteľné. Oh. OK, dobre, máme echo, že nás počuť obidvoch. Ja viem, kde sa stala chyba, lebo som za pochodu vyrábal ďalšiu scénu, kde by ste videli väčší kvíz a nedal som tam svoj zvuk, už som ho tam dal, takže ste tam. Teda ja som tam, vy ste tam celý čas. OK, vysvetlil som patronov, ešte vysvetlím tých ľudí, ktorí si to kupovali cez MaxiTicket. Ak si kupoval kvíz cez MaxiTicket, teda si jeden z tých troch ľudí, tak choď na stránku pánakráľa.sk a hneď prvé, čo tam uvidíš, je tlačidlo, neviem ako sa volá, musím si ho otvoriť aj ja, otvorím si ho a poviem ti, je tam tlačidlo vstupenky mám, chcem odomknúť stream. Ťukni si na toto tlačidlo, tam pokiaľ si sa zatiaľ neregistroval na stránku, tak sa registruj, pokiaľ si sa už registroval, mal by si byť prihlásený a mal by si vložiť číslo svojej vstupenky. Ako náhle vložíš číslo vstupenky, v tom momente môžeš ťuknúť, teda refreshni stránku a bude tam tlačidlo chcem súťažiť. Stlačíš tlačidlo chcem súťažiť a ukáže ti to Harky. Fairly easy. Možno je to mega zložité. Ak tomu niekto nerozumie, tak mi napíšte do komentáru. Ak tomu všetci rozumiete, tak píšte, že ste super. Teda, že Moško je super. Že ja som super. Ja to zomieram po kúskoch. Kúsky mňa zomierali každou jednou vetou, čo si hovoril. Ja som skúšal, či dokážem prehltnúť žiarovku. Zatiaľ, čo ty si hovoril. Už môžeme ísť, prosím ťa, aspoň na tú jedinú pre mňa zábavnú časť. Ty nechápeš, ako som ja veľmi sebecký. Ja ti rozumiem úplne presne. Pozerám sa na internet, na komentáre a nikto sa nesťažuje, že by tomu nerozumel. Okay. Super, zaslúžia si banán. Všetci píšu na to, že má počuť, čo je super. Dobre. Úžasné. Tak ale vieš, oni to majú spomalené iba 12 000 sekúnd. Dobre, dámy a páni, mali ste dosť času podľa mňa, aby ste spoznali týchto štyroch hercoherečiek, ktorí každý hrali v hororovom seriáli. Napíšte ich mená do prvej kolónky v prvom papieriku, ktorý vám Matej poslal cez všetky tie vety, ktoré vám vysvetlil. Dobre, Maťo, môžeme ísť na druhú otázku? Aj za mňa áno. Ešte k Harku, jednoduchá vec, vyplňame len tú prvú kolónku. Ja sa zavraždím smrťou. So štyroma pod otázkami, to vyplňam. Ja sa idem normálne. Ďalšia otázka. Ja sa zabijem banánom. Ďalšia otázka, Halloween. Máme otázky, ktoré sú na pravdu alebo lož. Teda pýtame sa vás, či je ten výrok, na ktorý sa pozeráte, pravdivý alebo loživý. No, a naše výroky sú. Medzi rokmi 1990 a 2010 zomrelo na Halloweena. Fakt? Tak si to vyskonoval? Halloweena? OK.
Zomrelo na Halloween na 5-krát viac detí na cestách ako v iné dni. Druhé tvrdenie, ktoré máte označiť, či je pravdivé alebo loživé, Candyman je prezývka vraha, ktorý poistil svoje deti a následne ich počas Halloweenu otrávil sladkosťami. Možno áno, možno nie. A tri, v Mexiku rastie počet ľudí, ktorí sa modlia k soche kostry s kosou. Jej sviatok je 31. októbra. Toto sú naše tvrdenia a vy nám prosím vás napíšte do druhej kolónky v papieriku v prvom kole, že... Počkaj, to není ani papierik lesný, čo? No dobre, či je to pravda alebo lož? A teraz, to je elektronický papierik. Že máte? To je... Povedzme, že to je papier, na ktorý môžu písať, ale nie rukou, ale klávesnicou. Little pieces. Little pieces. Ja som neschopný v tejto technickej oblasti, akože to je úplne masaker. Práve som si pichol kábel a mám kábel, ale viac menej mi stále ukazuje, že som aj na Wi-Fi. Takže nie som si istý, že čo a jak. Ja len pozerám, že do chatu zatiaľ jeden jediný človek napísal, že tomu nerozumie, a to je moja sestra. A... Oh. Tak... Je to vysvetlí ešte raz? Ja som jej to skúsil vysvetliť v čete, čiže ak ste niekde na internetoch, čo predpokladám, že ste, keď toto pozeráte, tak v čete je vlastne vysvetlené, čo treba urobiť, ak sa k tomu nevieš dostať, ak nemáš, ak teda máš ten maxi ticket. Stream, ty žiješ na koľkých úrovniach vlastne? Ty to aj vysielaš, aj... sa rozprávaš, pozeraš ľudí na internete, aj pozeraš kvíz. Ty si veľmi multilevelový v tomto vysielaní tu. Ja som teraz zistil, že mne tu v pozadí bežal vlastne stream, lebo som si otvoril stránku, na ktorej sa dá pozerať stream, ktorú som vyrábal celý týždeň, a dal som si ju do pozadia a ono to tam vlastne bežalo celý čas, takže som už vypol. Aký stream? Tento stream. Á, tak to nič, to je zbytočné to. Dvaja nudní chuj sa rozprávajú, ako sa robí stream. Ďalšia otázka. Tretia otázka v našom prvom kole hororového kvízu znie. Majú to tam? Áno, je to tam. No, budú štyri. Budú štyri tieto obrázky. Všetky budú patriť do tejto tretej otázky. To sa mi rímuje. Oh, yeah. No, pýtame sa, ako sa volá táto hororová počítačová hra. Ja viem. A jednoduchá... A jednotka, prepáčte, Moškovci, a jednotka, aj dvojka sú obrázky, v podstate viac menej sú to plagáty, z počítačových hier, ktoré sú veľmi hororové. Bububu, hahaha, bugár, všetko toto. A Matej, ja som si práve uvedomil, že ja sa vlastne rozprávam do mikrofónu, ja hovorím. Celý čas ja hovorím do mikrofónu, lebo tam si predstavujem, že sú ľudia. Aha. A sú tam? Akože, aj sa pozerám do neho. Neviem. Zatiaľ ticho. Neviem. Čo ti ja poviem? Sa celý čas pozerám na svoj obraz v streame. Neviem. No to ja nevidím. Ako náhle zapnem quiz, tak to nevidím. Dobre. Chcete s niečím poradiť? A vlastne tuto sa ani nemôžeme ani pýtať, či chcú poradiť. Lebo nám to príde o 10 minút neskôr. Takže dáme im ešte 15 sekúnd. Zatiaľ posledný, kto písal do chatu, som bol ja. Wow, tak to tam žije, bracho. Potom sa pripojil niekto. Ináč tvoja žena píše, že nám to trvá 100 rokov a že máme dať ďalšiu otázku. Ja si tiež myslím, zlato, ďakujem. Tým rýchlosť. No, ďalšie otázky, ďalšie trojka, štvorka obrázky, Matej. Piu. To sú ďalšie dve hororové hry. Pýtame sa, ako sa tieto hororové hry volajú. Obidve z týchto sú maximálne hororové a desivé skúsenosti, ktoré vás dostanú na hranicu frustrácie naspäť a znova a naspäť a potom tesne, aby ste boli frustrovaní z toho, že ste sa nedostali až na tú hranicu frustrácie. Je to úžasné. No a prosím vás, pomenujte ich najlepšie menom, ako sa volajú. To počítačové hry majú meno. Kúpil som si mangový džús s pomarančom. Zložené 70% jablko. Tá. Nekúp to, vole. Fakt, akože, vole. Ach, happy day, rauch. Poďte do Rici. Máš to fajn, ja som si nekúpil nič. Nemám nič, že vôbec. Úplne prázdna chladnička a zajtra nemôžem vychádzať z domu.
Prečo? Lebo je taký zákon, že nemôžem celý 7 dní vychádzať z domu od dnes od polnoci do konca sviatkov. Môžeš ísť do domu, však môžeš ísť do obchodu. Ja môžem ísť do obchodu? Môžeš ísť do obchodu, nie? A ja som chcel chudnúť. Wow, tak tá loď už odplávala. Ale niečo ti tam... A to bol taký joke, že ešte aj počítač ti dal punchline. Niektorý. Dobre, ďalšia otázka. Kašli na nich. Matej, štvrtá otázka. Prosím ťa, klikni obrazok. Ty len klik, ja stále hovorím. Ja som len dostal správu, že sme stále potichu, takže to som sa pozeral. A, okej. Okay. Ďalšia otázka. Obrázkogramy. Ďalšia otázka sú naše obľúbené obrázkogramy. Všetko toto sú hororové filmy. Ak sa nemýlim. Áno, sú to filmy, ja som to vymyslel. Hej, sú to hororové filmy. A my sme pri týchto obrázkoch mysleli na tie filmy a urobili sme ich viac menej, doslova dalo by sa povedať. Dámy a páni, napíšte prosím v štvrtej otázke prvého kola 4 správne odpovede vo forme 4 názvov hororových filmov. Matej? Len som riešil ten zvuk. Ako sa máš? Už. Ja až teraz si kliknem a už ťa vidím. Mám hlad, mám strašný hlad. Ja vôbec nie, ja som mal mega obrovský gyros. Nemáš a ešte som si... Ja som si... Mám, Juka robila palacinky. A ešte som si ho debil potrel cesnakom, čo som si urobil, že cesnak do oleja si rozšupuješ. Kámo, nie je akože zle. A včera to isté, ja vlastne... Ja stále hovorím, že by som potreboval večer, kedy nebudem jesť, ale zatiaľ som to ešte ani raz neurobil. A dneska asi to tiež nebude, lebo Juka robila palacinky. A asi sa napapám. Predpokladám, čo to spravím. No. Toto sú hororové filmy. Jednotka je... Budem dávať hinty rovno? Mám im pomôcť? Jednotka je viac menej taký splishy splashy film. Dvojka je, že... šitná kamera. Trojku, povedz Matej. Trojka je... veľmi krvavý a strašidelný film. Na rozdiel od iných hororov, tento je krvavý a veľmi všetko strieka všade. A štvorka je taký intelektuališ, viac menej. Alebo aspoň sa tak hrá, má taký feel. Nie? Či? Nie, tvári sa tak. Štvorka, hej, no ako je to kultový film, povedal by som taký, že ľudia by to mali asi vedieť. Niekto ináč písal, že nevidí obrázky dobre kvôli kamere, trošku som to posunul a teraz len mi dajte echo, že či to je fajn, alebo to nevidíte dobre kvôli tomu, že je to rozmazané, alebo je to malé, alebo kde je problém. Ak je to takto fajn, povedz, že hej. Tvoja žena chce napovedu k trojke. Napoveda k trojke? No to je tvoja. Dáve si napovedu k trojke, no. Aj moja žena chce napovedu k trojke. Je to kapela a tá kapela sa volá presne takisto ako ten film. Až na to, že v tom filme je iná samohláska. A viac menej si môžeme povedať už rovno na rovinu, že je to Black Eyed Peas. Sú to Black Eyed Peas. Oni mali chvíľu takúto rokovú fázu. Nie, to oni úplne všetci, títo černosy majú černé oči. Je to Black Eyed. Čo? Čo? Ešte raz, vysvetli svoj rasizmus. Vysvetli ho. O tom Blairovi sa pýta? Či? Dobre, dámy a páni, piatá otázka v prvom kole znie takto. Maťo, daj obrázok. Ja musím dať tiež. Tak. Dobre, je to tam? Je to tam? Pýtame sa, kto napísal túto knihu. Kniha detí, to je taká vec, čo je v knižnici. Nájdete to. Je to ešte z predoby internetu. No. A kniha znie Frankenstein, druhá je Strašidlo Canterville, trojka je Jama a kývadlo, to je strašne zábavné, to je taký komik, to je jedno. A štvorka, nie som fešák, ale variť viem. Pach, to je desivá. Nie som, fú, a autor, hú, psychopat. No, ale... Čo všetko si môžem dovoliť, máte na internete oproti klubu? Toto ty niekde navždy necháš? Áno. Toto navždy nechám a všetci si to budú môcť pozrieť tak ako minule, takže pokojne potom tento kvíz zdieľajte medzi kamarátmi a známymi a aby sme mali slávu a aby nám prišlo veľa patronov. Nejako naposledy, že sa po kvíze 20 odhlásilo. Tak to sa tak stáva. Však to je jednorazová záležitosť.
Jo, ale už máme jednorazové vstupenky, takže ak sa chceš pokvíz odhlásiť, kúp si radšej jednorazovú vstupenku. Ja osobne by som toto, však vždy máme jednorazové vstupné. To malo by to byť úplne rovnako aj na internete. No, Matej, prečítaj ešte raz všetky tieto knihy. Pýtame len sa, názvy, nie celé, prosím, ten nepotom knižný. Frankenstein, Strašidlo kantervilské, Jama a kivadlo a nie som fešák, ale variť viem. Tvoj! Teraz, koľko ľudí sa pozerá na mňa, ako sedím vo svojej spálni? Toto je creepy, Matej. Toto je creepy. Počkaj, ja som povedať, ešte 54. Ja som ešte stále som si nezvykol na toto, že ako to je creepy. Je to zvláštne. Je to... Vieš, že keď s niekým telefonuješ takto, a čo tiež nenávidím, vieš, poznáš ma, tak aspoň sa mu pozeraš do tváre, keď s tým telefónom mieríš na seba. S mamou tak teraz to volávame. Akože, ale tuto je vlastne, že ja neviem ani kto tam je. Tam kľudne teraz môže byť ten Rišo, čo? Ja aj to som povedal? No, ďalej. Šiesta otázka znie v prvom kole veľmi takto a jednoducho. Juu, daj to tam. Je to tam? Počkaj, prečo to... Aha, počkaj, ja to musím sám. Retard. No, pýtame sa, Matej. Z akého filmu alebo seriálu je toto monštrum? Je tam monštrum číslo 1, odporný nechuťák. Ó, fuj, nechutné. Potom je tam 2. A počkaj, to si mi zmenil obrazok. No, nie, tento obrazok si mi ty vôbec neposlal, takže ja som si ho musel stiahnuť úplne od nuly. Aha, lebo som nevedel, čo to je. A no. Ktoré z týchto monštier chceš? Všetky. Všetky tieto nechutné? Och, blech, fuj, okej. Okay. Potom je tam 3 z Leticka, to je pekné. A 4, fuj, och, bože, ako môže niekto urobiť takéto nechutnosť? No. Dobre, pýtame sa nie na meno monštra, ale pýtame sa, z akého filmu alebo seriálu toto monštrum je. Pravda. No a naši tradiční kvízáci, počúvajte, tretie, šiesta otázka je takáto. Není už jedna špeciálna, je to takáto otázka, lebo kazilo to formát, sme sa dohodli s Možkou. Čiže toto je normálna otázka, toto je celá, OK? Odpovedzte na všetky tieto 4 tri nechutné monštra a jedno zlatičko. 3 zlatičko, pozrite sa. Ňaňu, aký má krásny zobačik. Plný malých zobačikov. Tak sa to volá? Áno. Zobačik plný. Sa to volá zobačik plný zobačikov. Biolog, to nezapreš. To nezapreš, kamarát. No, ty si to zvieratka. No veček, ja viem. Zobaček, vanček, no. A ktorý seriál z tohto? Ja sa poznám 1, poznám 3 a na nešťastie viem 4. Tá 2 ide úplne mimo mňa. 2, Matej, je tvoja. Ty si toto pozeral? Nie, ale poznal som ľudí, ktorí čítali knihu a vedel som, že keďže existuje kniha takéhoto charakteru, musí k tomu existovať aj seriál alebo film. A myslím, že toto je seriál, ak sa nemýlim. Nemám šajnu, ale vyzerajú tak seriálovo dosť. Jo. Už máme prvú odpoveď, prvý hárok, ktorý prišiel a poslala ho Sonia. Sonia? Sonia tu pozerá toto? Sonia to pozerá. Ahoj, Sonia. Sonia videla, ako ponožky. Čau, Sonia. Ježiš, vidíš, toto je lepšie. Kebyže mi povieš aspoň, že kto ma pozerá teraz, tak ja som taký kľudnejší, ale ja mám pocit, že... No je tam Sonia... Je tam moja sestra, je tam Vizi, je tam Juraj Mazanec, je tam Čaute. Filip, Tomáš Molnár, tvoja žena, to sa mi páči. Michal Jakabovic. Môžem spôsobiť, ktorí už napísali niečo, ak sa chce niekto ďalší pozdraviť, že tu som, povedzte. Gabriel Ternovský je tam, Matúš Turek. Toto sa mi páči, keď je tam, keď tam normálne, keď tam vidím ľudí. No dobre, dámy a páni, ľudia, Sonia, Vizi. Počujte, posielajte, aha, banán papám, pozri sa na mňa. Už máme 8 odpovedí, 8 hárkov už bolo poslaných. Posielajte svoje odpovedové hárky tam, kde vám Možko povie. Možko? Posielajte ich tam, kde som vám povedal predtým. Úplne najlepšie. A kontinuita je zachránená. Úplne najlepšie, ak ich budete posielať do toho Google hárku, do ktorého sme sa dohodli, že ich posielať budete, tak ako som vám vysvetľoval, respektíve nájdete ich buď na Patreone,
alebo ich nájdete na stránke panakraľ.sk. Keď si otvoríte hororový Turban Quiz, tak tam, pokiaľ si zaplatil, vidíš hárky, pokiaľ si nezaplatil, tak sa bav a užívaj si quiz. Aha, počkaj, toto pozerajú ľudia, ktorí si nezaplatili hárok? Jo, a ja som dokonca robil anketu, kde som sa pýtal ľudí, že či to platia cez Patreon, alebo cez Maxi Ticket, alebo či to budú len pozerať zadarmo. A Bory je taký, čo sa priznali, že to budú pozerať zadarmo. Napíšte do komentára, prečo. Aha, okej, okay, dobre. Jo, Michal Polačík píše, že tu je, aj keď ho nepoznáme. Ahoj Michal, čau. Si super. Poznáme ťa teraz, už poznáme, však starý Mišo Polačík, však fele, on tu bol. A je tu teraz vlastne. Je taký mladý chalán. Není to starý, je to ten mladý. Oproti tebe vyzerá každý mlado. Keď si sa už narodil, ty vole, do 40-ky zrelej. Dobre, oni chcú... Ako, väčšinou v klube ľudia sa pýtam, že či chcú zopakovať nejakú otázku alebo s niečím pomôcť. A teraz, ako to vyriešime zase? No nemôžeme. Túto možnosť ľudia proste nemáte, prepáčte. Čiže no, odovzdávajte hárky. Čo, už odovzdali všetci? No 25 tímov odovzdalo hárky. Zatiaľ sme sa zafixovali na tomto čísle. Ak ešte niekto je, kto neodovzdal hárok, tak dávame mu pár sekúnd. 12, 18, 16, 92. Ludolfovo číslo. Zachránte Viliho 2. To bol horor. Ak si neplakal pri zachránte Viliho, tak nemáš dušu, nemáš srdce. V podstate si Mazikova. Dobre, Matej, ja tu míňam iba sekundy. Počkaj, pribudú ďalšie dva hárky, tak teraz to nemôže stopnúť. Ešte míňaj sekundy. Míň ešte nejaké sekundy, lebo ľudia to potrebujú. No, ja aj toto vlastne, áno, toto chceme zistiť. Teraz, vidíš, musíme využiť silu internetu. Ľudia, prikazujem vám. A počkaj. Au, bože. Ľudia, prikazujem vám, aby ste nám napísali do komentárov, či môžeme ísť zajtra do Zamožky. Lebo všade to hovoria. Ja som to teraz kúkal v správach. 20 minút dovolil som v správach. Aha, okej, dobre, všetko chápem. Už teraz neviem. Napíšte nám to do komentárov. Aj, že napríklad, že... Kde všade? Ja by som chcel ísť do záhradkárstva konečne. A, uvidíme. Už máme 28 tých odpovedí. No, tak čo s tým ideme robiť? Aký je tvoj ďalší technický plán? Ďalší technický plán bude, že ako náhle sa to ustáli a už nebudú pribúdať, už ich je 29, ak prestanú pribúdať odpovede, tak začneme ľuďom hovoriť odpovede na kvíz. Správne odpovede na kolo. Chápem. Ja tam ešte dám vtipný obrázok. Posun si obrázok, aby si vedel, aký vtipný obrázok som našiel na internete. OK, počkaj, vypínam teba. Posúvam si obrázok. A to je vždy ináč. V každom jednom horore je toto. Ja napríklad preto to veľmi nemusím horory pozerať, lebo ja sa až tak nebojím, ako ma to nasiera. Horor je len, že banda ľudí, ktorá robí každé jedno rozhodnutie na piču. Každé jedno. Séria veľmi zlých rozhodnutí. Presne, jak je tento obrázok. Presne to. Podľa mňa to má viacej ľudí takto. Napíšte do komentárov. Hneď potom, ako napíšete, či môžeme ísť zajtra do Samošky. Ja musím ísť do Samošky. Potrebujem cigy a džús. Matej, celý internet počuje tvoju klávesnicu. Je to veľmi dobrá klávesnica. OK. Od značky Trust. Ja jej Trust. Aj Trust in my klávesnica. No okej. Okay. Jo, písali mi ľudia, že som v odpovedových hárkoch v druhom kole neprepísal názov kvízu na cestovateľského na hororový. To isté som samozrejme neurobil ani v prvom, ale nikto si nevšimol. Naozaj? Naozaj toto idete vyčítať chlapcovi? Počúvať, kto to napísal, Matej? Poď. Kto to napísal? To si robíš zo mňa, pičo. Valentína Macková. To ideš na... Valentína Macková? Valentína, to je, zdá sa mi, že to je podobný človek, jak minule bol s tou Agamou. Počúvaj sa. Nie, počkaj. Nie, to vtedy bola Slávka nejaká. Tak, Valentína Macková, počúvaj sa.
Toto naozaj ideš ty robiť chlapcovi? On tu pracuje momentálne v troch zamestnaniach naraz. V podstate vďaka Bohu je korona, lebo inak by musel prísť a zapojiť počítač a káble aj mne. Ináč som na seba hrdý, že som to zvládol. To je jedno. A ty mu ideš hovoriť, že niekto niečo zabudol? Naozaj, Valentína Macková, poviem ti to otvorené, máš pravdu, máš úplnú pravdu. Matej, prečo si nerobíš dobre svoju prácu, ha? Kubo, mám pre teba dobrú správu. Ustalilo sa to, 29 odpovedí, viac už predpokladám nepríde. Čo je dobrá správa aj pre moju ženu, ktorá bude zajtra opravovať tieto kvízy. Kajka, si king. Kebyže, nie, si king, lebo žijeme v patriarchálnej spoločnosti, čiže je to lepšie ako byť queen. To som nepovedal nahlas. To som nevytiahla táto žiarovka. Maťo? Všetko je fajn, už aj moja sestra... Teraz sa celý... Už aj moja sestra mi napísala, že prepísali z papiera hárok do internetu. Nice, to je správny prístup. That's the way. Jo, takže tým pádom to bol ten 29. kvíz. A áno, presne. Dobre, a môžeme ísť na druhé kolo. Dobre, aké druhé kolo? Ideme na správne odpovede, ty retardíne. Odpovede pre prvé kolo. Správne odpovede pre prvé kolo znejú. Vieš to tam dať? Či, ne, či čo? Okay, mám. Áno, odpovede pre prvé kolo. Ja strašne nemám rád tento tvoj zvuk. Tento? Hej, tento zvuk ako je... ľudský zvuk, či to robí... Áno, lebo to je, že prichádzajúce nešťastie. Vždy, keď sa ti čo spýta, že Matej, je toto a toto, a ozve sa ti, že to môže si rovno pustiť countdown. 10, 9, 8. Hej, poď. Dobre. Prvá otázka v prvom kole, správne odpovede sú Jack Nicholson, je to z filmu Shining, alebo... Je to Shining! Osvetlenie, ozvučenie, nejak tak. Janet Leigh je herečka, ktorá hrala... Tak sa volal ten film, Osvetlenie. Oni za ním prišli, že Jack Nicholson, že počuj, nechceš hrať v takom filme? Ako sa volá? Osvetlenie. A on že, dobre, okej. Okay. Môžem povedať ďalšie? Osvetlenie. Dobre, Janet Leigh hrala vo filme Psycho... Všetci si pamätáme len tú povestnú scénu, ktorú vlastne nikto nevidel, lebo kto by pozeral takto starý film. Sigourney Weaver je z filmu Votrelec a všetkých ďalších ostatných filmoch, ktoré hral Votrelec. A Anna Faris je z filmu Scary Movie. Áno, ona je zo vlastne všetkých Scary Movie. Ona sem tam mala blondiavé vlasy, sem tam mala čierne vlasy, ale väčšinou mala túto istú tvár, podľa ktorej ju viete spoznať, ako väčšina ľudí spoznáva ľudí. Dobre, správne odpovede na otázku číslo 2, čo bola pravda alebo lož. Ak sa nemýlim, Matej, majú to tam? Áno, dokonca sa nemýliš. Otázka bola o Halloweene a medzi rokmi 1990 a 2010 zomrelo na Halloween 5-krát viac detí na cestách ako v iné dni. Je to lož, lebo ich bolo iba 2-krát viac. Takže vidíte, rúžovo zrazu sa môžete pozerať na svet. Dobre, Candyman je prezývka vraha, ktorý poistil svoje deti a následne ich počas Halloweenu otrávil sladkosťami. Je to pravda. Je to pravda. Fela mal business plan. Čo si budeme hovoriť? No. A tri, Matej? V Mexiku rastie počet ľudí, ktorí sa modlia k soche kostry s kosou a jej sviatok je 31. oktobra, teda na dušičky. Je to pravda. A táto socha sa volá Santa Muerte. Hej, však Mexičané majú super takýchto zábavných oných, však oni majú aj toho, one zelené niečo, že lepia bankovky na toho zeleného božka. Super to je. No, ďalej. Dobre, ďalšia otázka. Ako sa volá hororová hra? No, a bol to Friday, čo? Fakt? Naozaj som povedal Friday? Dobre, okej. Okay. Hej, toto je, že ono, ktoračkuje, rýchlo, ktoračkuje, rýchlo. Beblavý. Beblavý. Neexistuje. Prečo? Čo sa s ním stalo? No, lebo sa nedostal do politiky, tu, neviem, počul si o ňom niečo? Myslíš, že plup, a nehyloval? Možno zmizol a možno dodržiava karanténu. Kto vie?
Možno je to Maybelline. Dobre, v každom prípade prvá hra je Freezer. A druhá hra je Slenderman. Tam je, obidve sú dosť desivé. Sú dosť desivé. No. A ďalšie dve, ktoré tam boli v poradí, je... Majú to tam? Áno, je to tam. Je to Doom Eternal. A Slovensko.sk. Najhoršie je Slovensko.sk. To je absolútne desivý zážitok. Dobre, Maťo, ideme na 4 obrázkogramy. Tie boli super. Musím sa priznať, tie boli absolútne super. Lebo vlastne boli väčšina bola mojich. No, majú to tam? Áno, je to tam. Počkaj, ja len zväčším tak, aby sme sa aj videli. Prvý obrázkogram sú čeluste. Čo je jasné. Lebo sú to čeluste. Je to úplne jasné. Sú to čeluste. Ďalej? Dvojka bola záhada Blair Witch, lebo je tam Tony Blair a DJ Witch. To ste mali pochopiť. Podľa mňa ste to aj pochopili. Dobre. Trojka je Halloween. Tak sa volá aj tá kapela. A volá sa tak aj ten film, akurát s iným Ačkom a Ečkom. Áno, Halloween, film sa volá s Ačkom, Halloween. A kapela si to kreatívne zmenila a namiesto Halloween sa volajú Halloween, akože vítame Vin. Ahoj, čo? Vin. Hello, hello a plus Vin. Neviem, čo je Vin. Á, to je jak bratík v kasine. No, a štvorka je mlčanie jahniat, lebo sú tam jahniatka a počujete nejaký zvuk? Okrem mozkovho mikrofónu? Nie. Takže močia. Veľmi jednoduché. Kto to nezvládol, tak je... Čo, spodok? Wow, akože hamba. Dobre, ďalej. Ďalšia otázka bola, kto napísal túto knihu? No, Frankensteina napísala Mary Shelley. Strašidlo kanterbilské napísal Oscar Wilde. Jama a kývadlo napísal Edgar Allan Poe a kreslil to potom neskôr Stanley, to je jedno. A Bram Stoker napísal Nie som fešek, alebo variť viem, alebo to ešte mohol napísať Richard Sulík a budeme uznávať Richarda Sulíka, som sa rozhodol. Prečo si tam napísal? Lebo som tam pôvodne mal Drakula, ty si to chcel vymeniť za tohto Sulíka. OK, no joj. Je to moja chyba. Dobre, môžeme ísť ďalej? Môžeme ísť ďalej na ďalšiu otázku a to bolo... Z akého filmu alebo seriálu je Monstrum? Tak, jednotka je Tarabas, desivý to hajzel, ktorý vystupoval v seriáli Fantagiro o nádhernej a úžasnej dievča, žena, čo to bolo? No ona bola aj žena, aj chlap, to je veľmi zložité, lebo celá pointa bola, že ona sa tvárila, že je chlap, ale pritom bola žena. Ale keď sa tvárila, ona že je chlap, vlastne, stále vyzerala ako žena. Ona bola transka, ale akože nutená. Smutný príbeh. No, dvojka je Vampire Diaries, čo som nikdy nevidel, ani som o tom nič nepočul, ale možko... Ja som počul, že sa to po slovensky volá Upírske denníky. To je všetko, no, čo som o tom vlastne počul. Je to o dosť lepšie ako Osvetlenie. No, trojka je Harry Potter a Väzeň z Azkabanu a toto konkrétne je pán profesor Lupin, ktorého som poslal úplne inú fotku. Áno, lebo ty si poslal fotku, ktorej by to bolo super jasné a jednoduché, pretože si poslal fotku, keď nebol vlkodlak. Aj takto si to ty myslíš. Á, okej, dobre. No, jo. A potom tu máme Twilight. Twilight som nevidel nikdy, ale viem, že to existuje, čo je smutné. Ja som to tiež nikdy nevidel a viem, že typek sa volá Ed Cullen. Dokonca. Akože herec? Ed Cullen, nie tá postava. Och, ne, z teba zle. Ja som sa to naučil kvôli kvízu, lebo sme mali priradzovačku, že pridať Eda Kalena k tej ženskej postave, ktorá neviem, ako sa volá. Toto je nové dno, kamarát, toto je nové dno. Och, bože. Dobre, okej, okay, ďalej. Čo? Ideme na druhé kolo. Wow, trvalo to iba 3/4 hodinu. Počkaj, ja teraz sa nevidím, naspäť som. Čaute, pozerám si, či náhodou mi nepíše moja manželka, že neviem, či oko z nosa alebo niečo. Dobre, sme in. Dámy a páni, mám tu príliš veľa svetla. Nepáči sa mi. To by som byť tak tmavý, ako si ty. Toho... A začínal som... Niečo sa ti deje s internetom. Dúfam, že sa to nedieje mne, ale iba tebe. Ale ľudia sa veľmi stiažujú. Uvidíme. Dobre, dámy a páni, ideme na druhé kolo. Môžeme ísť, Matej? Môžeme ísť na to.
Druhé kolo, prvá otázka je: spoznaj príšeru. Majú to tam? Áno, je to tam. No, jednotka je príšera, dvojka je príšera, trojka je príšera a štvorka... Ojojoj. Tentokrát sa nepýtame ani na film, príšera, ani na seriál, ani na politickú stranu. Pýtame sa na príšeru. Teda... Doslova meno tej jednej príšerky. Konkrétnej. Ďuro. Alebo rod a druh. Alebo druh. Alebo živočíšny niečo. V niektorých prípadoch. Nie, on podľa mňa... To, môžeš tam napísať. Napíš. Je to... Ďuro. Mám v pohode internet všetko, lebo mne to tu nič nepíše. A vlastne ani neviem, kde by mi to písalo. No ani ľudia nepíšu, takže by to malo byť všetko v pohode. Ani mi to nevysvetľuje vlastne. Kašli na to. Mám zaujímavú otázku z chatu. Michal Jakabovica pýta, kedy bude WC pauza? Ináč správna otázka, bro. Ako sa volá ešte raz meno? Michal. Michal, správna otázka. Ja papám banán. Takže ale... bude teraz, za chvíľu. Nie, až taký metabolizmus nemám. Ale určite dáme WC pauzu kedy? No, dáme WC pauzu po tomto kole po otázkach. Pred odpovediami dáme v podstate ako keby v polke. Dobre, rybky, dáme pauzu na 10 minút na vycikať. Matej, ďalšia otázka. Druhá otázka v druhom kole znie. Pýtame sa veľmi jednoducho. Doplň text Dobšinského rozprávky. Je no. To originál Dobšinského rozprávka stiahnutá zo Zlatého fondu Sme.sk. Tu lakti brada dvere vylámala, stal si naprostred chyže a zase tak kričal. Potom ju chytil a z kože ju vytriasol. Meso spíp obhrízal a píp zavesil na dvere. Potom vzal hlavu a píp z úst odrezal, že sa len tak zuby vyškierali. Vybil jednu šibu na obloku a tam zastrčil tú píp. Toto by som chcel venovať. Dobšinský bol masakrista, ty vole. On bol hrozný masakrista. Matka vzala prsník, odrezala a vypražila. To si z troch zavranených bratov napríklad. Fakt, naozaj, úplne for real. Ja viem. Úplne for real. Alebo minulý rok som to videl ako detské predstavenie od malých detí, ktoré to hrali troch zavranených bratov a bola tam aj táto informácia, tam naozaj padla. A tie deti, ktoré to hrali, mali tak 7 až 10 rokov. No, tak ale boli vyhrali to deti. Cool. Boli to deti, mali podľa mňa veľmi čerstvú skúsenosť s prsníkom. Čiže, OK. Ďalej, Maťo, túto to už podľa mňa doplnili. Sú to 4 slova. Premýšľať. Sú to 4 slova, kámo. 4 píp. Ja som to dal za sekundu. A odkedy ten chalán spomenul cikpauzu, tak mi treba cikať. Čiže... Ešte Roman Babovský sa pýta, že či bude dnes 7 na skôl. Naposledy som mal 17 kôl, zdá sa mi, keď som bol u vás na návštevu, keď bol tato preč. Vieš, čo myslím? Ja viem, ale je to dobré, Maťo? Je to dobré, ale stále to není ako naživo. Stále to není ako naživo. Ach. Stále. Mám chvíľku pocit, že sa konektujem s niekým, ale potom vlastne sa obzriem a som sám zavretý, vole. Tak ty si vyhnal svoju ženu robiť palacinky, takže... Nie, ona vyhnala mňa sem, ale nie, nevyhnala, len akože tu je to lepšie. Mám kľud. Oba, daj ďalšiu otázku teraz, prosím ťa. Ďalšia otázka, pýtame sa na obrázkogramy známych vrahov. Ak nevieš, čo sú obrázkogramy, tak si to nevedel ani v prvom kole, prepáč. Hej, no. Táto loď ti už odplávala, kamarát. Ide o to, že každý z týchto obrázkov, ktoré má číslo, vyjadruje meno nejakého známeho vraha. Čiže spojením tých slov
vytvoríš meno vraha nejakým spôsobom. A musíme otvorene povedať, že tieto sú retardované. Tieto sú... Tieto sú náročné. Sú naozaj také, že treba sa zamyslieť, vyskladať to, niekedy použiť aj angličtinu. A budú 4. Au. No, budú 4 a bude to teda 4 mena známych vrahov. Vec, ktorú od teba vyžadujeme, aby si napísal do... Ja keď sa dám pohodlne, tak mám zle berie mikrofón. Do tejto otázky. Au! Ty počuješ samého seba v mikrofóne? To je v sluchatkách? Mám tam gombik, ktorým si to nastavujem. No, ja som si to vypol. Mám to nastavené pol na pol. Lebo tým nikdy nič nepokazíš. Teraz vždy a odteraz, ja seba počujem. A ja sa počujem veľmi dobre. Trošku mi to šumí, čo by nemalo. Ale tak si to daj do ryti. To je len pre takých lúzrov, jak som ja. Ja neviem, čo to je, Matej. Ja mám všetky gombiky nastavené na pol, lebo ty mi nič nedojebeš nikdy, chápeš? Ja len tým, že som si dal mikrofón ďaleko, tak som si musel vyťahnuť vysoko a tým pádom trošku šumí, čo ma mrzí. Prepáčte. Nešum. No. Toto, dám im nejaký hint aspoň? Áno. Matej. Áno. Kajka chce hint. Dva. Na dvojke. Ku čomu chceš hint, Kajka? Ku čomu? K dvojke. Dvojke? Týpek, ten naozajstný týpek, o ktorom sa rozprávame a ktorého meno chceme, tak bol veľmi taký rodinne založený fela. Mal rodinu. A má rovnaké krstné meno ako ten týpek s koronavírusom hore. No jasne. To vie, že Boris Johnson je na Jiske? Oni majú Jisku? No... Ježiš, toto je to, čo ťa zaujíma na tej informácii? Toto je to? Vieš čo? Zatrest hovor. Hovor. Jo, Markus V. nechce žiaden hint a že máme ísť ďalej. A ešte niekto mi tam dal aj like, takže dokonca dva, traje ľudia. OK, tí ľudia to už majú všetko. Ideme na trojku a štvorku ako obrázkogramy. Sú to ďalší dvaja vrahovia. Veľmi známi. Dokonca myslím, že ten na trojke bol aj sfilmovaný, ten na štvorke bol sfilmovaný vo mnohých veľa rôznych spracovaniach. Takže obrázkogramy číslo 3 a 4. Opäť sú veľmi jednoduché. Možno zložité. Ja te počúvam, ako hovoríš. Počkej, ja si pozerám, že či ma dobre počuť. Je ma teraz dobre počuť ľudia? Ak by som to pokazil nejako, lebo trošku som to stiahol, nestiahol. Trošku som stiahol. Daj sa hlasnejšie, podľa mňa. Mám sa dať hlasnejšie? Uh-huh. Skúšam, dávam sa hlasnejšie, ale potom bude šum. Daj sa tichšie, teraz tichšie kúsok. Teraz? Niečo medzi tým a tým. Tak to je to fajn? Asi hej. Daj si gombík do stredu, jak ja. Kebyže si dám gombík do stredu, tak nepočuješ, lebo niekde sa mi tu stráca zvuk. Wow. Niekde sa mi tu stráca. Toto sa deje, ľudia. Po troch týždňoch zavretí v baraku začneš vidieť takéto pečoviny. Niekde sa mi tu stráca zvuk a určite máme ducha. Jo. Ja každú noc počujem, vole, šváby. Normálne. Možno to máš šváby. Mám! Ale nikdy som ich nepočul. Ale teraz miestami nastane také ticho v baraku, že ich počujem, ako škrapkajú si v škatulke. Tranda. Dobre, Maťo, štvrtá otázka. Môžeme ísť na to? Ľudia, máte? Áno, máme. Dobre. Štvrtá otázka v druhom kole našeho hororového kvízu sa týka tohto. Zmocnil sa ich, myslíme žien, no akože genderovo, ale my sme to nenapísali, strach i sklonili tvár k zemi. Ale oni sa im prihovorili, prečo hľadáte živého medzi mŕtvými. Nied ho tu. To je taký Číňan. Nied ho tu. Stál z mŕtvych. No, Matej, pýtame ty si KDH, spýtaj si otázky. Z akej knihy je tento citát? Koľko žien bolo v tej skupine? A kto boli oni? Je to momentálne veľmi aktuálna otázka, hoď ja som si len vlastne včera uvedomil, že sa blíži Veľká noc, lebo mi to povedal Matovič. No ale...
ani sa vlastne, ako chceš robiť Veľkú noc, keď sa nemôže cestovať? Veľká noc je len o tom, že pozrieš babku. Čo znamená, že Veľká noc v podstate není. Ja viem, že vám všetkým sa ešte aj narodil nejaký fela, ale tiež to tak musíte oslaviť. Čo? On sa narodil na Veľkú noc. A nie, teraz vám zabili felaka. O oh, bože. A ja mám konfirmáciu, chápeš? Svet je nespravodlivý. Confirmed. Kubo to vie. Svet je veľmi nespravodlivé miesto. Ok, toto bolo hintov a hintov, koľko ste len chceli. Ešte sa ľudia pýtajú na hint k predchádzajúcej otázke, lebo asi len teraz k ním došiel stream. Chceli hint k štvrtému obrázkogramu. Počkaj, nájdem si to a poradím vám za to, že ste takí dobrí a na internete. Ó, fuf. Ja to tam na chvíľočku hodím naspäť. Ja to tu mám, aha, ja to sám ovládam, ja furt zavodám. Ja viem hint, že namiesto toho daj. Pluska v strede by tam malo byť anglické D, akože no. Anglický určitý člen. V podstate si odmyslite to dieťa a len si predstavte toho pána, kebyže je dieťa. Nice. Ok, odmyslite si dieťa a potom si primyslite dieťa. Cool. Ale bude to on. To je to, čo ja som ti písal, že takto, ale že ty si to obhajíš, takže vidíš to. OK. Dobre. Čiže ešte raz dávam tam na chvíľočku tú štvrtú otázku, hororovú Veľkú noc. Tak. Pýtame sa, z akej knihy je tento úžasný citát, koľko žien bolo v danej skupine žien a kto boli tí oni? A odpovedajte v komentároch, či si myslíte, že naozaj sa takto robia veľkonočné vajíčka. Ja si myslím, že hej. Doteraz. Možno keby bol ten zajac pomaľovaný farebne, vtedy by som povedal, že hej. Prečo? Aby aj to vajce bolo farebné. Hm. O, to nevidíš, tá sliepka je zlatá, kámo. Tá sliepka je golden, to len nevidíš. Ona no, tak to máš vždy to vajíčko, ktoré je nejako zafarbené na nejakú základnú farbu, to je tá golden. A potom na tom máš mať tie všetky bodky a všetky tie obrázky, ktoré tam majú byť. Toto je albinik. No, škoda. Ale snaží sa. Čiže to bude vajce, ktoré bolo zlaté a na vrch bude biela farba kompletne. OK? O, nie, pasiky bielej. Alebo také špriciky. O, fuj, dobre. Chceš mať špriciky bielej na vajci? No tak počúvaj. Piatá otázka v našom kvíze znie. Pýtame sa, ako sa volá zombi na obrázku. Máte tu 4 obrázky, 4 desivých hororových zombi. Fuj. Každý jeden na pohľad vyzerá ako žalúdočný vred. Pýtame sa, aké sú ich mená. Je tam jednotka, fúzač, obecný, mliekopič, dvojka, Luke, Skywalker, krumploid, trojka, toustolobik. Toto je toustolobik. Ľudia, čo poznáte ryby, počúvaj ma sem, bro. Ak by toustolobík vyzeral jak človek, tak je to, vole, trojka. A nehovor mi, že nie. Aj s tým jagom no a, vzadu. No a potom je tam štvorka nejaká. Taký. To je ešte nová zombie. To je ešte formujúci sa zombie. On tak trochu vyzerá ako vajce, ako keby mal mať zelené tričko. A vyzerá krúpa predtým, jak mu odišli chlpy všetky. Že? No. Krúpoid. Ale je to dvojka, tak? Dvojka je Luke Skywalker. Z Ruska. No, a toto sú vlastne zombici a vy máte napísať ich mená. Táto otázka je extrémne jednoduchá. Je doslova zadarmo. Dávame vám ju, aby ste sa cítili dobre, že niečo viete v tejto karanténe. Dobre? Ďalšia otázka je otázka číslo 6. A je to posledná, na zdravie Kači, je to posledná otázka v tomto kole, ktoré je má číslo 2. Pýtame sa vás na toto. Spoznaj film podľa snímky z filmu. Sú to všetko... Toto sú screenshoty z filmov a máte spoznať, o aký film sa jedná. Sťahoval som ich ja, a nepamätám si ani jediný. Ani jeden. Ty vieš, ktoré sú to filmy?
Ja áno. Jednotka je jeden z mojich najobľúbenejších filmov hororových. Dvojka asi hneď druhý najobľúbenejší, lebo som ich vyberal. Come on. Trojku som nikdy nevidel, ale je to veľmi kultový film. Kategórie... Tak sa volám. Skoro som ťa dostal. Je to z kategórie filmov musíš to vidieť, lebo to je tak zlé, že to musíš vidieť. A štvorka už prekročila tú hranicu a je to film, ktorý je náš taký, že už ho nemusíš vidieť. OK. Aha, viem, štvorka, to som ti písal, že nedokážem na to zohnať oni. Jo. Obrázok. Lebo potom sa zľahla zem, vole, to ani internet nemá tento obrázok. Toto pri tej štvorke je to jediný prípad, kde to nie je obrázok z filmu vystrihnutý, ale je to z plagátu. Lebo zľahla sa zem po obrázku z filmu. Zľahla sa zem. No, a toto sú vaše možnosti. A prosím vás, napíšte nám, ako sa tieto filmy volajú. Koronavírus. No, a vidíš, som si kýchol do lakťa? Videl si? Lebo si sám v miestnosti a tak sa to robí. Hej. Ináč, ja s týmto mám problém, ja potom spím takto, že spím na lakti. A to by som potom ochorel, kebyže kýcham do lakťa. Musíš si dezinfikovať lakeť. To je veľmi jednoduché. Musíš si ho dezinfikovať tým dezinfigelom. Tak sa to robí. Ja si dezinfikujem ešte aj telefon. Dezinfigel, keď to všetko vykúpili, lebo sú sviatky. Ja mám dezinfigel. Ja si dezinfikujem ešte aj displej telefónu. Koľko máš ty dezinfigelu? To je moja vec. Ty si ten, čo vykúpil všetok dezinfigel? Chod do piče, také sa nestalo. Neexistuje, takí ľudia nie sú. To by sa nestalo. Ja, že by som bol jeden z nich? Nie. Nemám žiadny, mám ho dosť. Možno. To je jedno. V každom prípade, ticho buď, môj gel. Čo je môj gel? Zložím si svoj gel. Čo sme? Pubertáci? Alebo pornoheričky? No. Toto bol krásny záver a nejdeme to ani naťahovať. Zostaneme v tejto energii. Vy teraz skončíte toto kolo a budete posielať Matejovi hárky tam, kde mu to máte posielať. A Matej dá obrázok a bude 10-minútová cik pauza. Stačí 10, nie? Zas nenatiahujme to. Stačí 10, ja som za, Matej? Ja som za. Dáme obrázok, dáme si pauzu na to, aby sme mohli si ísť otvoriť víno, lebo som na to zabudol a nestihol som to. Ja si tiež možno dám drink. A... ja tam dám teda obrázok na celý screen, vypnem zvuk. A vypni ste... zvuk. Áno. Vypni zvuk, ak by sa dalo. Dobre, dámy a páni. Zatiaľ máme 3 odpovede. Normálne ľudia, posielajte odpovede. No. V prípade, že niekto bude chcieť zopakovať nejakú otázku, tak to píšte teraz. Ináč, Michal Tomasovic sa pýta, či v jednotke je jedno, ktorú verziu dám. Sú dve. Jo, jasne. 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 Kajka to opravuje. OK, dobre. Je to jedno. Ja poznám iba jednu verziu, netuším, čo sa pýtaš. Ale Kajka to opravuje. A aj tak tento banán nevyhráš, brácho. Je to banán moci. Jo, ináč ešte jedna vec. Minule sme mali víťazný tím, ktorému by sme mali dať nejakú cenu. A mali by sme... Môj banán, nedám banán. Mali by sme im ju poslať, lebo sme mali viac ako 50 patronov a sľúbili sme neprezieravo, že keď budeme mať viac ako 50 patronov, tak tým, ktorý skončí na prvom mieste, tak mu pošleme cenu. Ja som nikomu nesľúbil nič. Ja, a to mi musíš veriť, a určite aj veríš, som na tom patróne ani nebol. Ja neviem vôbec, čo sa tam deje. Pozeral som, hej, že neprispievaš a sleduješ to zadarmo. Ja neviem platiť kartou. Dobre, ja teraz... Vlastne po novom nemám kartu, ktorou by som mohol platiť, lebo som sa vyjebal na to si... I skončila mi karta a oni, že... Si vyriešte novú. A ja, že... Kubo, skracuješ nám čas na tík pauzu. Máme už 18... Dobre! Daj! Že vraj ma bolo zhoršejšie počuť, tak ja som si mikrofónik. Dal teraz takto tu. Aha, tuto vidíte? Tuto ho mám a takto budem hovoriť do vás. Dobre, teraz no. Ja skúsim toto... rozprávať, že či som aspoň šťastný tak ako ty. Skús aj ty rozprávať. No, toto je najbližšie, ale vzdialenosť, ako som ochotný sa dostať ku obrazovke. Mňa už tak bolí hlava z toho, mi celý deň iba kúkaš obrazovku, mňa už oči bolia. Normálne budem začať nosiť, vieš čo by som si mohol kúpiť? Také tie okuliare, čo majú ten špeci filter, že ti...
Počítač nevraždí. Ja viem, že ja mám aj túto to nastavenie. Môžem si to nastaviť, ale potom hry vyzerajú hrozne. Ale... Ja to mám zapnuté. Ja to mám zapnuté ten... a som vždy do červena. Takto večer. A je to vlastne kontraproduktívne, lebo vždy, keď to máš zapnuté, tak potom dlhšie sedíš pri počítači a dlhšie pracuješ. A pokiaľ by si to nemal zapnuté, tak ten počítač vyháňa, že choď preč, lebo si taký do modra, teda akože pálí ti to oči. A tým, že ja to mám takto filtrované, tak ja môžem pracovať furt. Ja mám skôr ten istý problém, čo mám, aj keď som s Ivkou na dovolenke niekde, lebo ja nenosím slnečné brýle a že ťa bolí čelo, lebo sa mraštíš furt, si že iiii, a normálne ťa bolí ten čelový sval, lebo stále proste si, no. A kúpim si asi normálne okuliare, ale proste mám tu mikrofón, už ma musíte dobre počuť, garanti. A ináč tiež ja idem do červeného, aha, nech sa páči. Jo, ale bol som tu včas. Ja len nerozumiem tomu, lebo ty na dovolenke... Ech, toto je hrusné víno. Na dovolenke takto bude kútiky z toho, ako sa strašne usmievam, že som šťastný a teším sa. To je to, čo mne sa deje na dovolenke. Ty si nikdy nebol na dovolenke. Tvoja dovolenka je, že ideme na východ, lebo sa nám postarajú o deti. A my budeme mať 4 hodiny sami pre seba. Ktoré strávime potichu v parku. A budeme sa takto usmievať a strašne mu bude boliť toto z toho. No však hej, ale... Ach, teba je tak ľahko potešiť. Dobre, dámy a páni, ja a môj nový penis vám teda ideme teraz práve prečítať správne odpovede, ktoré ste mali napísať v tomto druhom kole hororového kvízu. Jo, ináč, Matej? Akurát sa pozerám, že či už ľudia všetci poslali odpovede. A pamätáš si, ako som vravil, že v prvom kole sme mali 29 hárkov? 29, pamätám si. Áno, máme ich 30 teraz. Z druhého well, to je shit. Niekto najisto nevyhrá. Dobre. Čo si budeme hovoriť? Ale zas... Nejde, tu sa ani nič nevyhráva. Čo tu chceš vyhrať? No, musíme proste... poslať tú cenu tomu jednému týmu, ktorý vlastne minule vyhral. Dobre, kúpim vám banán. Kúpim 2 banány a podelím sa a pošlem ti jeden banán. Spokojný? OK, dobre. Ja k tomu pribalím pomaranč a by aspoň niečo prežilo cestu, lebo pomaranč má takú konzistenciu na cestu poštou slovenskou. Takže mohol si dať knihu, ale dobre, ideš sa mi srať, hej, do mojich ovocných darov. Ideš do toho? Dobre. Tak ja pridávam aj ananas, hej? Ananas pridávam. Dobre, tak no, pošleme knihu, ktorú neviem, či sa nám podarí niekde kúpiť, lebo všetky knihkupectvá sú zatvorené, takže je dosť možné, že to bude kniha, ktorú som už prečítal a budú na nej moje otlačky prstov a pravdepodobne aj nejaký ten korona kašeľ a všetky tie veci, ktoré do toho vložím od srdca a od pľúc, lebo teraz asi neviem zohnať. Zavakuj to. Vakuovačkou, to bude bezpečné. Zavakujem. Ľudia budú mať to cenu potom, a nikto nezomrie. OK, cool. No však, jasne. Oni to nikdy nesmú otvoriť. Ak to otvoria ich vec. Ho, ho, ho. Dobre, odpovede pre druhé kolo. Maťo, môžeme ísť? Ideme na to. Je tam zatiaľ snímok odpovede pre druhé kolo a prvá otázka znela. No, bolo to spoznaj príšerku. Príšerky sú Cthulhu, sám veľký master Cthulhu. Dvojka je Xenomorf, alebo poznáte ho aj proste, vole, Alien. Trojka, čierne genio vo vzduchu, je Dementor. Poznáte ho aj ako ten, čo zobral Dankovi slovnú zásobu. A štvorka je, podľa mňa, Danka vycúcal Dementor aspoň na polku. Na milión percent to bolo tak. A štvorka je... Matej, povedz to ty, ja tu mám zakázané hovoriť. Štvorka je Ľuboš Blaha mi dal ban. Jo, zakázal mi hovoriť o ňom, takže nejdem o ňom hovoriť. No, ďalej. Jo. Počkaj, ja sa pozriem, ako vyzerám. Môžem byť takto aj s týmto píšulakom. Dobre. Ďalej, otázka znie. Doplň text Dobšinského rozprávky. Ej, MC Dobšinský. No. Oh. Nechce sa tebe, Maťo? Môžem, ale budeš potom nespokojný. Lakti brada dvere vylámal a stal si naprostred chyže. A zase tak kričal. Potom ju chytil a z kože ju vytriasol. Meso z kostí poobhrízal a kožu zavesil na dvere. Potom vzal hlavu a gamby z úst odrezal, že sa len tak zuby vyškýrali. Vybil jednu šibu na obloku
a tam zastrčil tú hlavu. Krásne. Family friendly, like the brother. Ja. Takto sa vysporiadoval so svojimi kamoškami. Toto asi budem čítať deťom večer. Ty to ešte nečítaš deťom večer? Ešte nie, zatiaľ čítame encyklopédie o dinosauroch. Á, za správne, správne. Na like the brother musíš vyzrieť. To je, keď dostaneš prvú bitku. No, to neboj sa, na to príde ešte. Dobre, no, dámy a páni, ideme na tretiu. Nie, akože vonku. Keď ja dostanem prvú bitku? Nie, je bystia, keď zbije vonku prvýkrát iné dieťa. Či to už sa stalo? No, on už zbil, ale neviem, že či... On už zbil? Bysťo už zbil? Fakt? No, jasné. Fakt? Také dievčatko rovnako staré ako on, trojročné. Potom sa jeho mama s nami nechcela rozprávať doteraz. Dievčatko zbil? Cool. Akože... Emancipácia. No vie to, akože za toto Zuzka Hanzelová bojovala, za toto, aby Bysťo... Oh, bože, no dobre, poďme ďalej, poď ďalej, poď prosím ťa. No, obrázkogramy, správne som, či nie? Áno, obrázkogramy známych vrahov. Jednotka je super jednoduchá, je to Jack, rozparovač teda, Jack Daniels a tety, čo rozparujú perie, páračky. Až tak ľahké by to nebolo. Predstavujem si, že teraz, kebyže sme v našom klube večer a spýtam sa, že kto to nemá, tak ide, že 80% druhý ide hore. Ale veď tie rozparovačky boli úplne jasné. Hlavne tá teta slúžená. No, to víš, že jo. No, dvojka je Charles Manson, lebo je to princ Charles. A pod ním je Man a jeho son. Teda Charles Manson. Super easy. Trojka, štvorka. Toto nemá nikto. Toto nikto nebude mať, bro. Toto na vrchnom obrázku je Ted, teda Teddy. A pod ním sú dve bundy. Takže je to Ted Bundy. Známy aj ako Bundy. Ale čo, však na internete sú aj divnejšie veci, jak my dvaja. Hej, je to Ted Bundy, kurva, zvykni si na to. Dobre. A štvorka je Billy the Kid, čo bol vrah známy a je to Bill Cosby a dieťa. Ale malo by to byť, že on, ale Možko povedal, že to tak bude lepšie. Takže pohode. No, ďalej. Ďalšia otázka, štvrtá v tomto kole. Pýtali sme sa na to, z akej knihy je citát, ktorý si prečítajte sami. Je to z Biblie. No. Stačilo nám, že je z Biblie. Ak niekto napísal Evanjelium podľa Lukáša, má vod. Ak niekto napísal Evanjelium podľa Marka, má smolu. Lebo to není. Nie, najviac by sa mi páčilo, kebyže niekto napíše, že Evanjelium podľa Lukáša 24, 5 až 7 a ty že ha ha! To je bals. Chcel si zafrériť, ale to je bals. No, koľko žien bolo v danej skupine? Boli tam tri ženy, oni sú aj vymenované. Mária Magdalena, Jana. Nikto netuší, kto je Jana. Fakt, že nikto. A... Prečo si Janka nezaslúži priezvisko? No keby sme mali priezvisko, tak vieme, ktorá to je. Ale ona tam bola inkognito. Ona tam bola iba ako Jana. Akože alebo Jane, to bola tá ne? Jana, ktorú vlastne všetci poznali, lebo to bola jediná Jana v celom Jeruzaleme, lebo nikto iný nemal meno Jana. Iž tá Jana! Oh, I see. To by možno sedelo. Jo, a ešte tam bola Mária Jakubová. No tam má priezvisko, alebo teda aspoň majiteľa. Sorry, akože biblická doba. Mária Jakubová, predstavujem si, že to není priezvisko, ale že patrila nejakému Jakubovi. Takisto Mária Magdalena patrila Magdalenovovi. Jo, preto si aj tvoja, aj moja žena nechali vlastné meno. No však jasné, lebo už nežijeme v dobe, kedy ľudia stávali z hrobova. Nemohli naštevovať svojich príbuzných, lebo boli v karanténe. Dobre, teraz kebyže Ježiš stane, tak všetci, že obrov, karanténa 2 týždne. Je nám jedno, je nám jedno. Je nám jedno, kámo. Nechytaj sa, ľudia. Dobre. Ináč tvoja žena mi napísala súkromnú správu, že čo si mám kúpiť ako túto dezinfekciu. Nejaká lekárin doktor Max, nejaký Burbegel. Toto je vkladaná reklama. Zlato! Pošlite peniaze. Neprezrádzaj naše tajomstvá. A že to fakt. Obrovská veľká fľaša, ktorú si treba rozliať do menších fľaštičiek. No ďakujeme pekne, Zlato. No tak teraz každý jeden... Oho, dobre. Práve sa rapidne zmenšili moje investície v dezinfekčnom geli, ktorý som mal. Dobre. Maťo, daj tam 5. Šplech.
Dobre. A ešte tretia otázka. Boli to dvaja muži v žiarivom odeve. Podľa tradície, není to vidno na tom, ja to takto posuniem. Podľa tradície anieli. Teda nie je to tam napísané, ale keď napíšeš anieli, alebo dvaja mužovia v žiarivom odeve, máš to dobre. Môžeš si vybrať. Podľa toho, v čo veríš. Ja. Ja by som povedal, že mimozemštenia. Ale kto som ja, aby som niečo... ten link do spoločného chatu. Ty si sa zbláznila? Ivka, halo! Však, ale... Dvole! Oh, Bože. Táto karanténa si vyžadala tvrdšiu dan, ako som si myslel v našom vzťahu. Jo, no, Maťo? Ďalšia otázka. Pýtali sme sa, ako sa volá táto zombie. No, zombie číslo 1 je Robko Kazík Šplech. Zombie číslo 2 je Dušan Gruň. Zombie číslo 3 je Peter Tolstolobik Stašák. A zombie číslo 4 je Martin Jakubec, alebo Jakub Martinec, podľa čo? Podľa toho, kedy ste sa prihlásili prvýkrát na Facebook. A správne odpovede na šestku znejú... Šiesta otázka. Pýtali sme sa, ako sa volá film, z ktorého bola snímka. Jednotka Funny Games, podľa mňa jeden z najlepších hororov, aký existuje. A to som nevidel, musím si to pozrieť. Fakt si ho pozri, je to hrôzostrašné. Dosť podobne hrôzostrašné ako Dogville. Sú to dva moje najobľúbenejšie horory. A potom je Pumpkinhead, horor, ktorý je tak zlý, že si ho naozaj musíš pozrieť. A Immortalita je horor, ktorý si je tak zlý, že si ho fakt nemusíš pozrieť. To som videl. Immortalita som bol ešte na premiére. Masterpiece. Dobre. Ďalej, dámy a páni, nastal ten čas, ktorý nastáva po tom čase, ktorý bol teraz. A to znamená, že nastal ten čas, ktorý nastáva po tom čase, čo bol teraz, čo znamená... Už tam je tretie kolo, Matej? Áno, už som to tam... Nice, tretie kolo, dámy a páni, začíname tretie kolo. A posledné kolo charakteru tohto kvízového je 21-28 a už sme ho mali končiť, ale zas... čo máme nudiť, kurvy? Dobre, Maťo, prvá otázka v tretom kole, hodím to tam, prosím ťa, ak môžeš. Prvá otázka v tretom kole znie... Doplň urbánnu legendu. Ding, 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 ding. No. Prepáč. Ok, chodí. Nech sa páči. Chodí, prosím ťa, chodí. Vieš čo, na mňa tak zožmurká ten banán. Choď. Videli ste v poslednom čase píp, píp. Dávajte si pozor. Unášajú deti na západ, kde ich používajú na píp pre milionárov. Pýtame sa, čo používa niekto na to, aby unášal deti na západ, aby z nich urobil niečo pre milionárov. Používa šitný pip. Ok, dobre, chceš to ešte raz a budeš pip robiť ty? Áno, yes, áno, pomená okay, to. Ok, dobre. Videli ste v poslednom čase... Pip, pip. Dávajte si pozor. Unášajú deti na západ, kde ich používajú na... Pip. Pre milionárov. Nice. Vidíš, toto bol proper pip. Toto bol proper pip. Za toto si zaslúžim, aby som si išiel zavrieť okno, lebo mi hrozne ťahá na kríže. Veď to, sekundy iba, hej? Sekundy, ale vedieš to ty teraz. Vedieš to? Toto bola super jednoduchá otázka, ktorú by ste mali už mať hotovú. Pokiaľ nie, tak napíšte do komentárov, ktoré uvidím pri otázke číslo 3 a potom sa k tejto otázke vrátime, lebo ste ju nestihli dopísať. A prepíš si to normálne, že celé takto, ako to je ten text, aj s tými pip, a potom si to doplňujú, keď zrovna nám budeš chcieť napísať, že sme pomaly, až by sme mali i byť rýchlejší. Kto nám píše čo? Som naspäť. Tvoja žena nám píše, že miluje Immortalitas. Eduard Kasman píše, že sa nedá piť to, čo odporúča tvoja žena. A Zuzana Zajan Krušinová píše, že vedela aj tie čísla z Evanília. Edo Kasman chce viac obrázkogramov, lebo sa nedajú googliť. Lebo v opačnom prípade ho to nutí googliť. Kámo, nič ťa nenutí googliť. Viem to z vlastnej skúsenosti. Kámo, nič ťa nenutí googliť. Ani len keď ti odpíšu tretíkrát, že kámo, toto si už vieš vygoogliť snať. Ani len to ťa nenutí googliť. Stále dokážeš niekoho otravovať naozaj, že? Brocho, počuj, nevieš toto?
Jo, a kedysi dávno mi Michal Tomasovič písal, že ty si v pohode, ale ja som trošku tichšie. Čo je možné? Ale bolo to dávno. To sa mení, pozri, ako ja chodím s mikrofónom, čo si myslíš. Viete, kto chodíte na náš kvíz, viete, že je to punk. Ale ľúbime sa, to je dôležité. OK, dobre, ďalšia otázka, druhá v treťom kole. Z nie. Z akej knihy je táto ilustrácia? Aby som vám to vysvetlil, táto ilustrácia je z nejakej knihy. Wow. Aha, ja viem, ja, kámo, akože... Copywriter. A my chceme od vás vedieť, z akej knihy tá ilustrácia je. Ja viem, akože... Kámo, mozog génia v tele génia. Vidíš, ako mi to vyrazilo mozog z hlavy a takto sa tu na... Hýbe. Videl som, že sa ti tak... Niečo ti prehrmelo cez oči. čo to bolo. Och, toto je hrozné víno. Akože, je to strašne nejaké dobré, super víno, ale toto je také suché, ty vole. Že, och, to je, Saki nám napísal, že odchádza preč. Lebo, prečo? Lebo, že horory nemá rád, tak snad na budúce. Á, zbalil si Saki Paki a išiel. Čo? To som povedal nahlas. Ďalšia páni, ďalšia otázka. Najbližšie, až tu bude čapovať pivo v refreshi. No však, ale akože brácho, no zase nie, ja som ho videl, hej. Ty sa boj hororov. Ty sa radšej boj hororov. Taký ako ty väčšinou chodia prvý. Nie, druhý. Prvý väčšinou zomri Afroameričan. Dobre, to je jedno. Tretia otázka v treťom kole našeho kvízu, ktorý trvá už iba 7 hodín, je, pýtame sa, prečo to nevidí Matej? Ah. Ja neviem, prečo to nevidíš ty, ale ja to vidím a vidia to aj ľudia a otázka je slovná úloha. No, dubstep z Jozefa Maka urobí zombie za 2 roky pravidelného počúvania. Dramáč za 5 rokov. Koľko dní im to trvá spolu, ak Jozef Mak pridá po 3 rokoch dramáču ku svojej hudbe ešte aj dubstep? Ja sa snažím tváriť, že viem, čo čítať, a nemám šajnu. Nemám žiadnu šajnu. Viem, čo je Jozef Mak a poznám dubstep a drum and bass. Všetky tie slova okolo... V tom prípade vieš úplne všetko, čo tam je napísané. Neviem. Neviem, celkový feeling toho stĺpčeka mi uniká. Kubo, vysvetli ľuďom, čo chceš vlastne, či chcem, je to chcem, tam vysvetlené. Chcem vedieť, áno, je to slovná úloha, tak ako ich poznáte z čítaniek tretieho ročníka. Pýtame sa to, koľko dní trvá celé toto zombifikovanie spolu. V prípade, že použiješ aj dubstep, aj drama. Je to tam napísané, nebudem to písať, reinterpretovať, lebo by som sa pomýlil. Dôležitá vec pre ľudí pri tejto otázke ideme využiť super pokročilú technológiu, ktorú sme doteraz nevyužívali a to automaticky... Nie. Čo ideš robiť? A nejdeš to... pustiť video? Nejdem pustiť video. Nejdeš pustiť hudbu žiadnu? Nie. Nejdeš pustiť hudbu? Nie. Jediné, čo som chcel, je to... Čo ideš robiť? Ja nič, oni idú robiť. Idú robiť to, že v odpovedovom hárku, ktorý vypisujete, vám teraz tie Google formuláre dovolia vložiť iba číslo. Nie žiadne iné texty, ani obrázky, ani nič, iba číslo. Ideálne... Ty si urobil hárok, dňoch. Ktorý ľuďom normálne príkaz... Ty si robil imperatívny hárok, hej? Áno. A je to preto, že pri tejto otázke si vyskúšame to, aké je to, keď Google formuláru dáme za úlohu, aby opravil tú otázku automaticky. Čiže ak tam napíšete tú odpoveď v dňoch, dokonca aj v rokoch, tak Google formulár to opraví automaticky a moja žena to nebude musieť robiť. Tuto jednu otázku, všetky ostatné otázky bude musieť robiť moja žena. Ty na nás robíš pokusik. My sme pre teba vole myšičky, čo? Jo, a mne to som ešte chcel skúšať video, že či nám pôjde video. Ale ty mi to zakázal. My sme myšičky v nejakej tvojej večnej technologickej hre. Mne to teraz došlo, ľudia. Koľko ľudí to pozerá, Matej? Matej? Nemám tušenia, počkaj, to si musím posunúť. Ty si ma vypol, čo? Ty si ma určite vypol, lebo som odhadol pravdu. Ja to mám stále 54, ale Kajka vravela, že ich je tam cez 70, že je možné, že keď ja som pauzol stream,
tak vlastne mi tu už nezobrazuje aktuálne číslo. A že nech 70 až 50 ľudí. Všetci sme panačikovia v nejakej možkovej technologickej uchylárne, ty vole. Pozrite sa na ňoho, aký je šťastný. Pozrite sa. Pozrite sa na ňoho. Povedz niečo, nech si väčší. Som tu a práve nastavujem to, aby sme mohli vyskúšať úplne super vec a to, že či nám pôjde video. Nie, video nie. Video dáš na konci. Keď už nič nebude, nič, už môžeme len odísť preč a nechať to zhorieť v plameňoch, dobre? A v prípade, že to video vidíte, tak a neseká vám, tak sme prišli na to, ako by sa teoreticky dalo spraviť to, že pôjde video. Toto je video, ktoré malo byť minulé. Prepáčte, že som vám kvôli nemu prekryl to, čo ste vlastne mali ešte vidieť, a teda text plnej úlohy. Ja teraz to video dávam preč, lebo ste už videli dosť z toho, čo ste mali vidieť. A aj tak ma nepočujete, lebo je to pesnička, ktorá je oveľa hlasnejšia než ja. Tak, jop, sme späť. Čo sa stalo, Matej? Bolo tam, bolo tam video. Ja som si to chcel iba pripraviť do budúcna, len ako náhle som to tam dal, tak sa to tam objavilo a ľudia to začali vidieť. Cítim sa znásilnený. Ja tiež. Cítim sa normálne, I feel used. Dobre. Nemohol si vydržať dokonca, čo ty hajzol. Dobre, daj štvrtú, prosím ťa. Toto je slovná úloha, preto sme vám dávali takto viacej času, lebo väčšinou slovné úlohy ľuďom trvajú. Ale... No. Ináč, z môjho výskumu, prepáč, Saša Bonková, video ide super. Markus V, díky, práve mi predrbalo dubienky. Michal Jakabovic, fakt, však nehovor, keď ide video. Ivana, krvácam z uší. OK, dobre. Čiže prišli sme na to, že vieme dať video tak, aby fungovalo, ale keď ho dáme iným spôsobom. Čo to má, prosím ťa, s týmto kvízom, za ktorý si títo, túto milí naši super ľudia zaplatili, ha? Aj Ivka? No, nie, povedz. Nie, povedz. No, nemôžeme dať ďalšiu otázku? Má to spoločné to, že ako náhle sme to teraz vyskúšali, že to video pôjde, tak na budúce už budeme môcť použiť video otázku, teda otázku, čo ste videli vo videu. To, čo sme chceli mi urobiť minule, ale nedalo sa to, lebo sme to vymysleli blbo. Teraz sme to vymysleli tak, že sa to bude dať robiť. Ja ti neviem vysvetliť ani na koľkých leveloch ma nudíš. Matej, prosím ťa, dajme teraz, ľuďom... Stoj, hej. Ty si teraz odpísal do chatu ako Turban Quiz? Je to možné. Okay. Je to možné. Dobre, ja som práve zistil, že ty vieš písať do chatu. Vytiahol si zo mňa to najhoršie. Štvrtá otázka. Kápeš? Ja už neviem, jak mám s tebou komunikovať, tak skúšam všetky všetky kanály. Dobre, poďme na štvorku. Dobre, môžeme ísť? Matej? Počkaj, musím len odpísať ľuďom, že nerátajte priestupný rok v tej slovnej úlohe. Lebo chceli, že či majú rátať priestupný rok a ja im musím napísať, že nie, nerátajte priestupný rok. A nie, tak nerátajte, už si im to povedal práve. Ale no, hej, chápem. Musíš... Bolo to v roku 2019. Sorry. OK, dobre. Štvorka. Otázka číslo 4 v treťom kole, poslednom. Už sa blížime ku koncu, už máme finish, ale spomalujeme ako keby, že vláčime za sebou balván zvaný technológia. Matej? Spoznaj hororovú paródiu. Je tu sužet, teda sužet filmu a my chceme od vás vedieť, ako sa ten film volá. Dvaja sužet znie. Áno. Sorry. Poď do sorry. Toho, ja idem piť. Dobre, sužet znie. Dvaja londýnskí kamaráti utekajú z Londýna pred zombie apokalypsou. Pred útokmi zombíkov sa bránia aj tak, že sa sami tvária ako zombíci. Fakt londýnsky? Áno, je to naozaj takto, prepáč. Teda, ja nie, ja sa za to nehambím, gramatika sa hambí.
Vieš, mňa iba vždy mne povedz, že to tak je, tak odteraz to tak píšem. Akože v tomto... Ale len tak divne to vyzerá. Tak... Polsky. No, a toto je hororová paródia. A je to... Povieme im, nie je to britská hororová paródia? Áno, je to britská hororová paródia. Dokonca je zo známej série paródií, ktoré všetky nie sú hororové, ale táto jedna z nich je. Je to taká trojséria paródií. A tri sú tie filmy? Tri sú filmy, áno. Fajn? Jeden je o policajtoch, jeden je tento zombie a ten tretí neviem, o čom je. Á, takto, okej, okay, to viem. No viem, ale myslel som, že tri zombie filmy sú. Nie, nie, zombie film je iba jeden. A... Hej, jeden je policajný a jeden je ešte nejaký. Vizi sa no. pýta, či som si istý, že či idú z Londýna von. Neviem. Čo sa mne zdá, tak sa len niekde potulujú. A Jana Chocholačková ti píše, že áno, naozaj je to londýnsky, prídavné meno v množnom čísle. Je na mojej strane. Poď. Len to vyzerá jak polština zrazu. Sú isté momenty, kedy však ja som povedal, však ja som nevzdelaný, to kľudne. Ja osobne by som tam napísal dvaja Londýnčančania, ktorí sú zároveň aj kamaráti. Ty? Mali ste dosť času. Otázka číslo 5. Bum, teraz. Pýtame sa, spoznaj slovenskú hororovú paródiu. Opäť tu máme sužet, no. ktorý znie. Študent sa pri branom cvičení nadýcha plynu z dymovnice, ktorú škole venovalo ZSSR. Študent sa zmení na nákazu šíriacu zombi. Skupina nenakazených študentov musí bojovať nielen o prežitie, ale aj so školníkom Sergejom. Pýtame sa, ako sa volá táto hororová paródia. Upozorňujeme na to, že je čo, Moško? Slovenská. Ding, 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 ding. Fuj, to je hnusné víno. Normálne. Keď sa napieš tohto vína, tak si vážiš potom tie chvíle života, kedy si ho nepil. Ja mám rybezľak. Ja mám rybezľové víno, rybezľak. Aj víš. Aj víš, že by som mal rybezľak. Takže dobre, je super, ale uf. Ja som skôr taký vlastne harant na one sladké, brutálne. No ja väčšinou práve, že pijem suché, ale toto som videl v polícii u nás v lokálnom podniku. Nehovorím, že to je jediné víno, ktoré som našiel, lebo všetko ostatné vykúpili zombici. Ale kúpil môže som suché. A pijem ho. Dobre. Maťo, šiesta alias posledná otázka v treťom alias poslednom kole. Pardon, kto v to kvízu znie? Pýtame sa. Z akej hry je táto príšera? Prečo to? A počkaj, ja si musím aj ja kliknúť. Bože, ja furt zabudám, že som strojca svojho osudu. Áno, toto sú dve super príšery, ktoré sú z dvoch super hier. Pýtame sa, z akých dvoch super hier tieto super príšery sú. Dneska ja som on fire, Maťo. Chápeš to? Dneska nie. Ani žiadne zbytočné slovo. To je neuveriteľné. Crispy madafaka. No. No, ak, ale pýtame sa. No, hovor. Ak sa vám zdá, že niektorý z tých obrázkov je rozmazaný, tak to bolo aj v origináli. Tak tá hra proste vyzerala. Je to stará hra. Nie, tak to vyzerá tá príšera. Tak to naozaj oni žijú. Tak to vyzerajú. Proste mali smolu, že sa narodili v dobe, keď ešte proste boli zlé počítače. Tá dvojka je super. Bojoval si niekedy s touto príšerou? On je strašne ťažký ho poraziť. Je hajzlek. On tak pribehne k tebe a robí ti strašne zlé a ty nevieš, ako od neho odbehnúť a zároveň do neho strieľať tým raketometom. Je to náročné. Ale zase aj jednotku stretnúť bol masaker. Akože jednotku, keď prvýkrát na teba vybehla jednotka, tak to bolo... No to bol vlastne boss na konci toho levelu jedného, že vlastne teraz zrazu máš tam toto. A si vedel, že to je boss. Evidentne to bol boss. Úplne hneď stiahnutý konečník proste, spotené sluchy, všetko. A potom hneď v ďalšom kole bol na každom rohu. Ten, čo bol predtým boss. Ako vo väčšine videohier sa to stáva.
To tak býva ináč, dosť často veci to majú. No, ale v každom prípade mali by ste to vedieť. A pokiaľ to neviete, tak sme vám dali toľko času, že to môžete kurva odfotiť a vygoogliť. Fakt, mať, ako my vieme, že oni nepodvádzajú títo hajzly? Len sa pýtam, otázka bola položená, nemusí byť odpovedaná. Bola to otázka od Zuzi Zean Krušinovej, že koľko bude príšeriek, budú len tieto dve, keďže toto je tretie kolo a zachovávame tradíciu, že tretie kolo máš hop alebo trop. Čiže buď máš všetky podotázky správne a máš 3 body, alebo nemáš všetky otázky správne a máš 0 bodov. Za fakt? Každú zachovávame? Áno, áno. Toto sú krátke otázky, že tam bol jeden film, ďalší jeden film, jedna slovná úloha. Dva no, obrázky. Ja som myslel, že už budeš vedieť, že budeme meškať s časom a na schvál si urobil tretie kolo také, že len prosím ťa tým preleť, ty kokot, nech môžeme ísť spať do pol. No. Dobre, tak OK, tak je to hob alebo trop. Je dobre, že to hovoríme aspoň pri poslednej otázke. A tým pádom teraz dávam pauzu, ten nepauzový obrázok, lebo teraz iba budeme čakať na to, kedy ľudia doposielajú všetky hárky a potom im ukážeme odpovede. Zatiaľ máme... Ľudkovia, skončil sa oficiálne tretie kolo, posielajte hárky teraz, ding, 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 ding. Možko to povedal veľmi správne. A Moško, povedz ešte niečo, ja si idem doliať víno. Je hnusné, ale tak zase je jediné, čo mám. Okay? Ja som sa zrovna chcel napiť vína. Ľudia, napíšte mi dokument... No si sa napil, už si sa napil. Ale som sa to znova napiť vína. Ale počkaj. Ľudia, napíšte prosím do komentárov, že koľko je tam reálne na tom streame ľudí, lebo momentálne ja mám tu stále zaseknuté číslo 54, ja som deprimovaný. Total current viewers for this page and 3 others. Čiže 54 and 3 others. Veľmi sa teším z toho, ako mi Facebook oznamuje informácie. Čiže 54 plus 57 ľudí je podľa môjho internetu práve na streame. Ak ich tam bude niekedy viac, budem šťastný. Ak po skončení tohto kvízu pozdieľate tento kvíz a toto video všetkým svojim kamarátom, známym, mamám, tetám, babkám a 79 píše Michal Jakabovic. To moja manželka hovorí 80. Chalani, snažte sa. Sašenka, ty sa tiež snaž. 82. Niekto to pozdieľal. Ste super. Dobre, čiže normálne pozdieľajte tento kvíz, aby sme mali na budúce nie 29 a 30 hárkov, ale 70 hárkov a strašne veľa peňazí, a aby moja manželka musela celý deň zajtra opravovať hárky. Ja som sa musel hrať s deťmi, lebo sa strašne rád hrám s deťmi. Ináč, ako je možné, že... I'm back. Koľko ľudí poslalo? Zatiaľ 18, ale mám dôležitú správu. Pamätáš si, ako som ti vravel, že v druhom kole bolo 30 odpovedových hárkov a v prvom iba 29, tak už je aj v prvom 30. A to neviem, ako sa mohlo stať. O tom, ako sme povedali výsledky? Well, that sucks. No však pohode, pokiaľ sú rozumní, tak aspoň niekde sem tam spravili chyby, že to bude dôveryhodné. Ja ináč aj viem, kto presne to bol, ten posledný, kto... Ja som zabudol, že ty nás každú jednu myšičku trekuješ, ty vole. Všetko vidím. Nikol, viem o tebe. Viem, že si doposlala prvé kolo. Vím, co zdelala minulé leto, Nikol. Vím, kde posílala zárky, Nikol. No... Môžeme jesť, alebo čo, ako to funguje? No zatiaľ máme tých hárkov odoslaných za toto kolo menej než 30. A dokonca aj menej než 29, ich 28. Tak neviem, či ešte chvíľku počkáme, či niekto sa ešte doposiela, dohárkuje. Dohára. Ináč ešte jednu prosbu, okrem tej, ktorú som hovoril, keď Zuzana Zán Krušinová píše, že 81 ľudí. Páči sa mi to. A 82... Super, dobre. Okay. Ešte jednu prosbu mám na vás. Ak by ste náhodou mali nejaký zlepšovák, alebo by ste nám chceli napísať, že takto, ako to robíme, sa vám to nepáči a chcete, aby sme to robili inak, tak píšte nám... Píšte jemu. Tak mi to napíšte. Jemu. Napíšte tak. Mi to buď na mail info@panakrela.sk alebo to píšte do facebookovej správy na Turban Quiz, čo by ste síce nemuseli, lebo ja tie správy vidím tak raz za rok, lebo Facebook ma na ne neupozorňuje, takže ak niekto napíše do komentáru, že napíše správu Turban Quizu, ja fakt tú správu nevidím. Kubo, ináč vieš, že mne chodia správy z Humorbota,
A že máš ich tam asi 700 neprečítaných? Je, si jediný, komu chodia, povedzme si to otvorene. Jo. Niekto tam písal, ja že by si... Ne, ja... Niekto tam písal, že by si mal ľuďom povedať, že čo je bratislavský kaviár a Turban Quiz, lebo že to ľudia nevedia. Na začiatku som povedal, bratislavský kaviár je show, ktorú sme mávali v KC Dunaj a bol to v podstate, predstav si 7 SRO, akurát sú tí komici ešte pri živote. A robili sme to naživo a nebol z toho nikdy záznam, bolo to len vtedy v momente a v priestore a bolo to úžasné, lebo sme boli vlastne s našimi ľuďmi. A teraz to robíme cez internet, čo znamená, že sa vytvorí takýto nejaký moškoidný telefonát, videohovor a všetci a snažíme sa to urobiť takto. A kvíz je toto, čo je, teraz to zažívame, takže tomu sa nejdeme len vyjadrovať. Matej, už pol hodinu meškáme. Poďme na správne odpovede z tretieho kola. Ty si uvedomuješ, my sme rovnako dlho voli ako v klube. Toto není dobré. Ty si hovoril, sľuboval si, že to bude kratšie. Ty si sľuboval, že to bude kratšie. A the fuck up. Daj tam správne odpovede. Dobre, odpovede pre tretie kolo, pre finále sú. Videli ste v poslednom čase čiernu sanitku. Dávajte si pozor, unášajú deti na západ, kde ich používajú na orgány pre milionárov. Samozrejme, že budeme uznávať aj biele dodávky, čierne dodávky. Strieborné dodávky? Strieborné kaj? Kto má striebornú dodávku? Ja by som uznával iba čiernu sanitku, popravde. Akože... Že v Košiciach jazdila strieborná dodávka. Ale nikde nejazdilo nič z tohto. Bačov kokot, akože, ježiš. Je to urban legend a ten urban legend je o čiernej sanitke. A, ale dobre, okej, nechám to na kajku. Ale mňa si teda neimpresol vôbec človek, čo napísal strieborná dodávka. Druhá! Kajka to bude upravať, takže keď tam bude strieborná dodávka, myslím, že budete mať bod. No, Kajka je veľmi dobrý človek. To je ten rozdiel medzi nami dvomi. Dobre, Matej. Druhá otázka. Dva. Majú to tam? Áno, majú to tam. Sú to rozprávky pre neposlušné deti. Dušan Taragel a Jozef Danglar. Genci. On strieľal aj z pištole. A... Predpokladám, že strieľal deti. Strieľal cerusky. The more you know. A... Áno, je to moja obľúbená knižka. Každý by si mal prečítať extrémne super, pokiaľ si to neuhadol, si dno spoločnosti. Ďalšia odpoveď na otázku číslo 3. Je možkové číslo, ktoré vám on povie, lebo to bola slovná úloha. Slovná úloha mala správnu odpoveď 0,571 roka, teda 208 dní. Pýtal som sa explicitne na koľko to bolo dní, takže ak si napísal do odpovedového hárku 208 dní, máš to správne. Ešte sa tu na doma poradíme a pravdepodobne budeme uznávať aj iné podobné čísla, ktoré budú niekde okolo 208, lebo každý zaokrúhľuje inak, lebo taký je svet. Proste matematika nie je exaktná veda. Fakt? Ja som si vždy myslel, že dobre, to je jedno. Dobre, Matej, 4. Prosím ťa, správna odpoveď na otázku 4. Bol to Súmrak mŕtvych, alebo Shaun of the Dead. A to bola tá slovná hračka, že on sa volal Shaun, hej? Shaun bola tá hlavná postava. Tak, dobre. No, okay, Shaun of the Dead. Dobre. Je to paródia, ktorá aj v názve vlastne odkazuje na iný známy film Dawn of the Dead, akože Úsvit mŕtvych, ktorý je tam veľmi... Tam hrá aj Dylan Moran napríklad. On akože... Je to veľmi dobrý film. Áno, aj veľmi zábavný. Úplne najviac cool je vlastne scéna pri tom bare, keď oni idú bojovať so zombíkmi napriamo. Je to super. Na to, že je to britské. Dobre. Mám pravdu, že si vedia, že mám pravdu. Vyrábal, produkoval, písal to Simon Pegg, ktorý je jeden z mála, ktorý hral aj v Star Trekoch, aj v Star Warsoch. Jo, vtírka. Ja mám pocit, že on je vtírka, ale je to len pocit, nemením to hovoriť nahlas. Máte správne odpovede na otázka číslo 5. Bolo socialistický zombimord. Ja som to stále nevidel. Pozri si to. Toto ja je... Ja ten typ filmu, ktorý musíš vidieť, lebo on aj je zlý, ale on vie, že je zlý a bol točený s tým, že je zlý, aby bol zlý a aby to bolo zábavné. Je to fakt veľmi dobrý film. Podľa ja si, viem, už si to pozriem. Ja už som ho videl trikrát. Nice. Dobre, a
Správna odpoveď na otázku číslo 6, alias poslednú otázku v poslednom našom kvíze hororovom. Počkaj, to si prisvietím znova. A teraz máme mikrofón, aj si prisvietím. No tak toto je mizerné, a teraz sa nevidím. No dobre, sraď na to. Matej, máš tu, majú to tam? Daj mi sekundu, lebo len ľudia sa tu sťažujú na to, že ako som ja vyrátal slovnú úlohu. Klasika. A čo je ešte nové, ľudia, prosím vás? Dobre, ak tomu správne rozumiem, že kde sa stala chyba, ktorá sa nestala, tak máte pravdu, áno. Je to 3 plus to číslo. To je všetko, čo som chcel povedať. Ja vám okay. to napíšem, že áno, máte pravdu. Prirátame to. Čo v preklade znamená, uznáme takmer každú odpoveď, ktorá prišla, lebo nebudeme vedieť, aká je správna. Jasne. OK, dobre. A zas, čo je ešte nové? No, dobre, dámy a páni, posledná otázka a posledné odpovede na ňu sú... Maťo, máš tu čest. Doom a Quake. Sú to dve prvé hry od ID Softu, ktoré prerazili všetko a sú super známe doteraz a stále vychádzajú nové a nové pokračovania. Doom bola vlastne prvá taká najslavnejšia 3D striačka hneď po Wolfensteine a Quake bol prvá 3D hra, ktorá naozaj využívala nejaké tie 3D enginey. Doom bol ešte vlastne 2D, len sa tváral, že je 3D. Ale boli super. No a predpokladáme, že ste to všetci uhadli, lebo to je extrémne jednoduché a presne ste naši ľudia, ktorí chodia ku nám na quiz, čiže to viete. No, dobre, máte čo ďalej. V prvom rade, ľudia, ďakujeme vám veľmi pekne, vydržali ste to s nami 2 hodiny. My sme mali skúšku od 6:30 už zvuku. Ja to jebem, Ježiši Kriste. No, vydržali ste s nami prekrásne. No hej, lebo si meškal, ty čurak. Áno, meškal som 15 minút, lebo som dával spať svoju dceru. No však, okolnosti. Okolnosti nás nezaujímajú. Výsledky sú to, čo je dôležité. A vy, vážení ľudia, sa ich dozviete. Nie dnes. Ale možno zajtra. Záleží od toho, možno ako zajtra. Podarí aj presvedčiť svoju manželku. A ako veľmi sa budem hrať Pexeso so svojím synom. A ako veľmi nám bude kradnúť obrázky moja dcera. Dobre, každopádne, máme tam informáciu, ty si, Kubo, daj ďalší snímok, aby si videl, že čo tam vlastne hovorím ľuďom. Najbližší kvíz bude 21. apríla, bude to zvieratkovský turban kvíz. Jupi, ten deti väčšinou je moja parketa. Počkaj, ja si to musím overiť. Moja manželka mi hovorí, že 21. apríla určite nemôžeme mať turban kvíz. Čo, idete niekde? Jo, ideme na dovolenku. Nejdete nikde, budete ešte stále zavretí doma, chuju. Nie, 21. apríla ideme s manželkou na dovolenku, ktorú som jej venoval k narodninám. Čiže ešte vám dám nejaké iné dátum. Iné číslo. Lebo my naozaj aj reálne pôjdeme, lebo to je v rámci Slovenska, takže my sa tam aj naozaj dostaneme. Nie je to na východ, je to na stred Slovenska. V rámci Slovenska to nie je dovolenka. Dobre, to je jedno. V každom prípade, dobre, čiže Matej vám túto ukazuje obrázky, ktoré nemajú žiadny zmysel. Každopádne 30. apríla Bratislavský kaviár bude. 30. apríla budeme mať Bratislavský kaviár. Ešte a kde si na to môžu kúpiť lístky? Na Maxi tikete. Čo sa stalo? Zobudilo sa dieťa. No, tak rýchlo to ukončí. Pánakrele.sk nájdete link na lístky, kde si môžete kúpiť lístky na Bratislavský kaviár, ktorý sa volá Májový, ale bude 30. apríla. A proste si ich tam kúpte. A my vám veľmi ďakujeme, ak to spravíte, je to super. Bude to takýto stream, akurát budeme v oblekoch a bude nás tam viac a všetko takto. A kvíz bude teda viac menej každý takto utorok, ako býval, ale budeme to meniť a prispôsobovať tomu, ako možno sa bude chcieť presúvať po Slovensku. Je dosť možné, že ten 21. apríla bude... Nenazývaj to dovolenkou, není to dovolenka, nie, nikto ti neverí, len sa presúvaš v rámci republiky, ty chuj. Je to tej celé. Je dosť možné, že ten kvíz z 21. apríla nebude, povedal by som, že tá možnosť je 100% a že bude 20. apríla. Ak sa s Kubom dohodneme, že vtedy nič nemá, čo si myslím, že nemá. Ja som tam vybukovaný od rana. Ináč, Kubo, máme otázku z chatu. Vicky Miller sa pýta, čo je to ten kaviár? Sorry, akože ľudia sa pýtajú niečo, čo si vravil, takže to povedz znova a tým ukončíme aj tento kvíz. A
som objavil mute tlačítko. Strašne ma to baví. Ja som to hovoril 10 minút dozadu, bro. Určite je to komentár to ešte predtým, ako som to hovoril. Takže určite sa k tomu dostaneš. Nejdem to už hovoriť tretíkrát. Nejdem. Dámy a páni, ďakujeme vám veľmi pekne. Boli ste úžasní, určite. Ináč by sme tu neboli. A lúčim sa s vami, vážená bodka v strede mojho monitora, ktorá na mňa svieti. Keď to svieti, tak to nahráva. Nevidím ma to večer, hej, keď robím veci svoje. A ono ti to svieti aj v noci? Zistím. Cool. Zistím. Povieš mi tvoju pečku? Zistím a dám ti vedieť. To nechceš vidieť tie veci. To ťa poznačí tak. Ja nie, ale kebyže vieš, to dám na pána Kreľa, na ten streamovací systém. No. A vyberám vstupné. No. Tak bys nezarobil. Dámy a páni, ďakujem vám veľmi pekne. Bol to veľmi krásny večer, ktorý trval ešte už po desiatej. Dobre, úžasné. Ďakujem vám veľmi pekne. Čaute. Matej, povedz čau. Čaute. Čaute. Ty tibetská socha. To čo bolo? Koponkán. Som im tlieskal. Koponkán. Takto som im tlieskal. To boli, že sú super. Ja som to robil tak rýchlo, že si to nevidel. Tvoje ruky sú bleskové. Čaute. Ukončujem tento stream. Vypni to. Teraz.